Dobrý večer. Prosím ťa, Dave, napíš do chatu, či ma počuješ, alebo či ma počujete. Skúsme takú skúšku. Výborné, super, ďakujem vám. Takže ešte raz dobrý večer vám všetkým. Moje meno je Jan Markoš a dostal som túto ponuku od Davida Kaňovského, za čo veľmi ďakujem, a tiež od Českého šachového zväzu. Rozmýšľal som, že aká téma by mohla byť prospešná pre takéto stretnutie digitálne. A zdalo sa mi, že ukazovať vám nejakú strategickú vec, alebo tak je fajn, keď človek prednáša hráčom, ale pokiaľ prednášate trénerom, tak je strašne dôležité proste ukázať niečo, čo je hodne praktické a dá sa použiť vlastne v trénovaní ďalších ľudí. Takže nakoniec môj video padol na tému, ako používať počítač pri trénovaní, pretože je veľmi fajn, že vlastne máme každý... Ďakujem, David. Tú fotku, ktorá tam bola, nemám moc rád, lebo tá košela žltozelená už asi 8 rokov neexistuje. Čiže ako používať počítač pri trénovaní? Najsilnejšieho šachistu máte u vás doma, som to nazval. To znamená, že každý z nás má niekde strčeného v počítači nejakého Davida Navaru alebo Magnusa Carlsena, čo je veľmi fajn, dokonca Nikita jesť. Akurát je to taký zvláštny spoločník, pretože ste to veľmi silný hráč, ale moc sa s ním neporozprávate. Poďme ďalej. Dave, môžeme ísť ďalej. Ďakujem. No, jedna otázka je vlastne, že ako sa s týmto faktom vyrovnať, že máte doma niekoho, kto je o toľko lepší v šachu ako vy. Sú ľudia, ktorí sa pokúsia zbaviť tejto trošku traumatizujúcej skúsenosti tým, že jednoducho povedia, že počítač aj tak nerozumejú stratégii, že sú iba dobré v taktike a že vlastne nemá zmysel ich veľmi počúvať. To už dávno nie je pravda. To možno bola aj pravda pred 10-15 rokmi, ale dnešné počítače sú strašne silné vo všetkých aspektoch hry. Možno s výnimkou niektorých veľmi špecifických pozícií, ktoré z nich si ukážeme. No druhý prístup je, že povedať, že tak tí počítače sú vlastne príliš silné, však vidíte tu ten Stockfish, má 3394 rating, že od nich aj tak to je úplne iný vesmír, proste čo my si môžeme na klubovej úrovni alebo na ligovej úrovni, čo si od nich môžeme odniesť. No to je tiež taký druhý ako keby ústup od tej otázky, že ako ten počítač využiť, pretože využiť sa ho dá a aj si ukážeme ako. Takže medzi týmito dvoma ako keby extrémami, keď jeden hovorí, že vlastne počítače šachu moc nerozumejú a druhý, že počítače sú príliš silné, preto nemá zmysel sa s nimi ako keby handrkovať, tak medzi nimi túto strednú cestu sa pokúsime nájsť v tomto webinári. No, a keď sa pýtame, že aké silné sú počítačové programy, tak ako vidíte, ten rating tých 3394 a 3381, také zvláštne cifry ako z iného sveta, tie sú naozaj oprené aj o keby kontakt s normálnymi šachistami, takže naozaj môžeme povedať, že keby hral Carlsen so Stockfishom 8 na nejakom rozumnom počítači zápas, tak pravdepodobne to nedopadne pre Carlsena veľmi dobre, aj keď sa nejaké partie remizuje, vlastne nevyhrá žiadne. No, jedna dobrá vec je, že tie oranžovo vykreslené programy v tomto rebríčku sú zadarmo. Aj ten najsilnejší, to znamená Stockfish 8 je zadarmo, takže prvá praktická rada, ak nemáte ešte takýto program, tak si ho kľudne stiahnite na stockfish.org/download, budete ho proste mať a nemusíte utrácať peniaze na akékoľvek iné veci, pre naše účely je absolútne výborný. Poďme ďalej. No, čo engine urobí za vás a čo musíte urobiť vy pri trénovaní, pri analýze pozície a tak. Tak prvá vec je, že počítač, keď si ho pustíte, tak samozrejme vám nájde najlepší ťah v pozícii,
a zároveň vám ukáže napríklad kritické momenty počas tej partie, keď jeho hodnotenie poskočí. To znamená, ukáže vám najlepšie ťahy alebo najlepšie ťahy a zároveň vám ukáže, kde bol nejaký kritický bod, ukáže vám chybu. Ale čo za vás neurobí, je, že nezovšeobecní. Poďme si ukázať, čo by to mohlo znamenať. Môžeme ďalej. Toto je pozícia, čierny je na ťahu v tejto pozícii, toto je pozícia jedného môjho zverenca bývalého, ktorý dneska už je veľmajster a bielý mi hral silný poľský veľmajster, čiže je to ako veľmi, veľmi kvalitná partia v niečom. No a tu ten čierny zahral tak B7, B5, môžeš ho urobiť. Čiže zahral B7, B5 a bielý pokračoval E4, E5 a keď sa vrátime, vráťme sa do tej pôvodnej pozície, prosím. Ešte jedno. Tak počítač kričí, že po B7, B5 biely má výhodu 0,7 povedzme, alebo 0,75 a pešiaka a po E7, E5, čo keby iný ťah, má o mnoho menšiu výhodu. No a teraz otázka znie, že toto ste teda zistili s počítačom, nestalo vás to žiadnu námahu, pretože tak strašne silný, ale čo vy vlastne tomu svojmu zverencovi poviete, keď toto zistíte? Ak mu poviete, že milý Jano, mal si miesto B7, B5 a E7, E5, tak sa toho veľa naučí. Naučí sa o tejto konkrétnej pozícii, že fúha, no dobre, tak toto bola chyba. Keď na budúce sa dostanem do presne tejto pozície, tak zahrám teda E7, E5. No ale uznajte, že to nie je veľmi veľká pomoc. Vy, čo potrebujete urobiť, je, že nejakým spôsobom zovšeobecníte, alebo respektíve preložíte do ľudského jazyka to, čo ten počítač vám povedal veľmi konkrétne. A v tomto okamihu už nastupuje vaša ako keby tvorivosť, vaše porozumenie šachu, vaša schopnosť sa vyjadriť. Napíšte mi do chatu, ak máte niekto nápad, že čo by ste povedali svojmu zverencovi, keby ste zistili, že E7, E5 bol silnejšie ako B7, B5. Takže dajme si chvíľku pauzu, môžete rozmýšľať a keď tak napíšte, že čo si myslíte. Aspoň jeden názor poprosím, tam trochu také, že ja to nemyslím tak sám. No. Počkáme ešte 30 sekúnd, keď nie, tak niečo porozprávam. Výborne, čiže pán Milan Petras píše, že po B7, B5 by si by mal premyslieť, či nehrozí E4, E5. Áno, aj pán Hlásek to píše veľmi podobne, že E4, E5 keby je hrozba a teda B7, B5 jej veľmi nepomáha, takže treba sa na to sústrediť. Áno, a podobne aj ďalší. Skúste to ešte zovšeobecniť, lebo to stále treba o tej konkrétnej pozície. Čo by ste, aké pravidlo napríklad šachové by ste apelovali, keby ste hovorili, že B7, B5 je chyba? Že pán Kuncar píše, že povinnú ľahký figur dobrovať od centrum, pán Holásek, že uvažuje o plánech súpeže. Oboje sú to dobré nápady, jasné, tak toto je dobre povedať, ale mňa pritom veľmi silne napadá také pravidlo, že hra na krídlach je možná iba s zabezpečeným stredom, presne tak. To je to, čo píše vlastne teraz pán Staršil a viacerí z vás. To znamená, že áno, toto je hlavný problém, že on hrá B7, B5 v okamihu, keď ako keby sa mu rúca stred a to nemôže byť dobré. To môže byť dobré iba v okamihu, alebo respektíve iba s zabezpečeným stredom a preto to je skôr oslabené než čokoľvek iné. Jasné, že čierny hrať B5 s nejakým B4 a trošku keby vyhnať toho jazdca z C3, ale proste takto to nefunguje. Takže
Takže nehrajte na krídlach, pokiaľ nemáte zabezpečené centrum. Presne, toto je tá vec. A to vám počítač nepovie. Na to musíte proste prísť sám a je fakt, že ste na to prišli. Poďme ďalej. Či stalo sa D5, E5 a čierna pozícia sa začala trošku kaziť. D5, E5. Teraz nepamätám preťahol, ale poďme ďalej. Natiahaj to až po C2, prosím ťa, Dave. Od C4, D2. Čo nejak sa hralo? Čierny vrátil konia do centra. D5, D5. Konce 7 sa myslím stalo. C1, E6, stalo z D2. No a v tomto okamihu, zastaneme tu, je druhý taký podobný moment, že čierny zahral dáma D8, B8 v tomto prípade a dostal jazdec D5. Tie veci môžeme potiahnuť, vrátiť sa späť, prosím ťa, Dave. Dáma D8 a dostal jazdec D5. Počom vlastne nejaké branie na E5 nevychádza veľmi dobre a to bude taká neradostná, aj počítač kričí, že zle je. Ale mal zahrať, a keď sa vrátime, čiže ja z D5 vrátime na D8 vrátim, keď sa vrátime, tak vlastne mal ísť buď kôň ED4 alebo kôň CD4. A toto je taká informácia, ktorá v takejto hrubej podobe veľmi konkrétnej tomu súperovi moc nepomôže. Tak skôr sa môžete zamyslieť, že prečo by ste vysvetlili súperovi, teda zverencovi, že ja mám B8 nie až taký dobrý ťah, ale nejakým koňom na D4 je to fajn. Takže zase počkám rád na nápady. Čo by sa dalo povedať čiernemu mladému šachistovi, ktorý sa chce zlepšovať? Zahrať na B8 je smutný, že strašne prehral, potom opäť ťahol, alebo 8. No. Dobre, no tak nemám zatiaľ žiadnu odpoveď. A už máme. Výborne, že pán Miculka píše, že výmena ľahkej figury uľahčí čiernemu obranu. Áno, to je samozrejme pravda. Čierny má trošku menšiu kontrolu centra, kvôli Dešekovi E5. To znamená, keď vymení jednu z figúr, tak sa ostatným uľaví. Zvlášť smutnou figurkou v tomto okamihu strelec na D7, ktorý proste je taký polopešiak, pretože sa nemôže vôbec nikam pohnúť. Čiže áno, napríklad toto je výborné povedať, že vymente pár figúr, pokiaľ toto máte trošku menej priestor ako super. Inú vec, ktorú môžete povedať, že no, asi si sa milý čierne prepočítal, keď podáva B8 prišiel kon D5, lebo asi si chcel zobrať na E5, takže na budúci D5 či pozerať na nejaký prepočet. A môžete hovoriť aj o tom, že vlastne oba tie ťahy sú ťahy jazdcom do centra, ako jazdec ED4 alebo jazdec CD4, aj jazdec D5 sú ťahy jazdcom do centra. Takže toto vylepšenie vlastne figúry do centra je jazdcom veľmi citlivý a hrozne to pomáha, takže nenechajte taký ťah uísť. Dobre, poďme ďalej. No, vieme to preskočiť? Dostať sa až k tomu ďalšiemu vlastne po konci ukážky. Ďakujem.
Dobre, čiže prvá vec, ktorú sme si povedali, že čo pre vás engine urobí, nájde najlepší ťah, nájde chybu, čo pre vás neurobí, nevysvetlí alebo nezovšeobecní, nepreloží tú chybu alebo ten najlepší ťah do takej podoby, by to váš študent mohol stráviť, to ten počítač musíte urobiť vy. Druhá vec je, že počítač hodnotí povedzme skvelo, ako sme si hovorili, ale niektoré veci má obrovský problém ohodnotiť a to sú také dve hlavné veci a to sú pevnosti a nesumeriteľné pozície. Poďme sa najskôr na pozíciu pevnosti. V tejto pozícii je biely na ťahu. Keď si púšťate na túto pozíciu stroje, tak vám ukážu -3, -3,5, proste černý absolútne vyhratý a odporúčam zahrať kráľ G2 alebo H4 alebo nejaký taký ako normálny ťah. Čo by ste hrali vy? Stačí jeden ťah, aby sme to nečakali. Král G2, pán Kuncár, král G2. Dobre. Bieli môžu v tejto pozícii remizovať. Máme samé král G2. Máme iný nápad. A3, výborne, čiže pán Strašil odhalil, o čom je tento diagram. Ťah A2, A3 fixuje vlastne pozíciu na dámskom krídle, čiže po A3, A4, B4 alebo po A3, B4, A4 čierny neotvorí žiadne stĺpec na dámskom krídle a po A3, veže berie H3, král G2 sa ukáže, že vlastne čierny nie je schopný prejsť ani po stĺpci H, ani po stĺpci E. Bielý chodí kráľ F1, kráľ F2, pokiaľ je veža na E8 a kráľ G1, kráľ G2, pokiaľ je veža na H8. Čierny kráľ sa približiť nemôže, pretože keď príde nejaká na F5, tak sa nedostane cez E4, F4, G4, H4, čiže pozícia remíza. Napriek tomu, že bielý má iba vlastne troch pešiakov za väžu, čierny sa nevie k nemu dostať a vlastne na šachovnici stojí pevnosť. No ale aby toto vlastne počítač dokázal odhaliť, musel by mať v sebe zabudované niečo, čo, no to zopakujem, ale čo je schopné rozpoznávať tú pevnosť. A to nemá. Počítače počítajú rýchlo, počítajú hodne ďaleko, počítajú čo 15 ťahov, 20 ťahov, keď necháte cez noc 25 ťahov, ale pevnosť sa v čase nemení. Proste pevnosť je večná, lebo jedna strana tú pozíciu zmeniť nechce, a druhá ju zmeniť nemôže. Čiže pevnosť je večná a to hodnotenie sa tým pádom nemení. Že vždycky ako keby na konci tej varianty, či počet spočítal 20 ťahov alebo 25 ťahov, alebo 30 ťahov, tak na konci vždycky je to tá istá rovnaká pozícia, v ktorej počet spočíta, že väčšia je viac ako 3 pešiaci a vybavené. Myslím si, že bolo žiaduce, keby programátori dokázali dostať do šachových programov nejaký test, ako keby priepustnosti pozície. Neviem, ako by to vyzeralo, iste niečo také asi je možné a niekedy ho ako spustili v tom engine, ale do tohto okamihu tie šachové stroje nič takéhoto nemajú, takže nedokáže rozoznať pevnosť. Toto samozrejme je pozícia, ktorú som trošku upravil aj z určitej štúdie a nie je úplne jednoduché ju dostať, napríklad pešiakom a D2 tiež nie je úplne jednoduché dostať, ale napríklad tretiu alebo štvrtú partiu Carlsen Kariakin, keď mal vlastne Carlsen tých dvoch strelcov a strašne útočil, myslím, že to bola štvrtá partia, tak tam vlastne ukázalo aj počet minus 1,8 a pritom ako od toho okamihu to bola úplná remíza, pretože počet nedokázali rozoznať, že jedna strana nemôže podstúpiť. Čiže vyzerá to ako, že sa to stáva iba málokedy, ale v skutočnosti je to pomerne častý problém s počítačmi, hlavne pri blokovanejších pozíciách a pri nejakých jednoduchších pozíciách. Takže dávajte si veľký pozor, že keď počuješ niečo hlása, ale postavenie na šachovnici je blízke pevnosti, dajte si pozor, že náhodou to naozaj nie je pevnosť a neverte až tak veľmi stroju. Čiže toto je jeden výnimočný typ pozície, kde tie počítače nevedia úplne ešte správne rozumieť a druhý typ si dáme teraz. To sú tzv. Nesúmeriteľné pozície. To sú pozície, v ktorých jedna strana má silnú iniciatívu, ktorá nie je veľmi presne definovaná, že sa nedá dopočítať za nejakých 5 až 7 ťahov a druhá strana má povedzme materiál. Pretože schopnosť, ako mat a materiál sú nesúmeriteľné hodnoty,
Pretože môžete mať 2-3 veže viac, ale keď dostanete mat, tak ste proste partiu prehrali, však sa nehrá na materiál, na mat. Podobne ako, ja neviem, zdravie a majetok sú nesumieriteľné hodnoty. Je to 1 miliarda robí, že koľko má miliard peňazí, pokiaľ proste už je nad hrobom a má smrteľnú chorobu, tak mu to veľmi nepomôže. Pokiaľ iba trošku chorý, tak mu to samozrejme pomôže, podobne ako materiál pomôže brániť sa nejakej iniciatíve supera, ale v tých extrémnejších prípadoch vlastne sú to dve nezmeriteľné veci. No keďže počítače počítajú ako nuly a jednotky a nie sú schopné takých zložitejších operácií ako ľudia, tak oni vlastne nie sú schopné spočítať jablká s hruškami. Nedokážu iniciatívu a materiál nejakým spôsobom prepočítať, ani to nejde. Takže čo oni urobia, tak to nejak tak zhruba odhadnú, že koľko materiálu je vhodná táto iniciatíva a dajú to nejak akože k sebe a dosť často zaseknú. Takže napríklad v tejto pozícii, toto je pozícia, ktorú černými hral Sergej Movsesian, Bielým hral Sergej Movsesian a čiernym jeden z mojich smerencov a to je taký trošku odbočka vedľajšia varianta v partii. A veľmi dlho sme sa rozprávali o tom, či tá iniciatíva Bieleho by mala pešiaka za figúru, ale čierny jazdec na B2 síce nie je také jednoduché ho dobrať, ale Bielý dokonca nemá ani pešiaka v tomto okamihu. Bielý má čistú figúru menej, preto nie je napríklad veža A2, veža F6, veža B2, veža D6. Je na proste čistú figuru menej, ale má silné pešiaka na D6 a ten jazdec na B2 je chytený. To sú také dve veci, ktoré Bielý nedokáže využiť hneď, ale zároveň ako z tej pozície tak rýchlo nezmiznú. A to je pre počítač veľmi, veľmi náročné, pretože on dokáže, keď naráta 80 ťahov, tak ak ten jazdec tam stále bude od tých 8 ťahov na tom D2 a stále nebude nejakým spôsobom vonku, tak ten počítač už sa nedováta, či v konečnom dôsledku niekedy od 20-25 ťahov ten jazdec zmizne alebo nezmizne. Na tejto pozícii počítač odporúča kešovať za toho bieleho, proste získať nejakú časť materiálu späť, z veže A do veže B2 a tak ďalej. Ale čo už nedovidí, takže najlepším ťahom bieleho je také nenápadné, že G3 alebo kráľev 1, ktoré proste sa zbavujú problémov na tej najspodnejšej rade a proste nechávajú pozíciu tak, ako je, len bielemu trošku vylepšujú vyhliadky a proste tá slabosť toho jazdca na B2 sa prejaví až o mnoho ťahov neskôr. Takéto niečo tie počítače proste nie sú úplne schopné odhaliť. Takže sa vám môže stať, že keď túto pozíciu analyzujete, prechádzate varianty dopredu, dozadu, tak to hodnotenie toho počítača sa hodne mení, kolíše, niekedy je biely lepšie, niekedy je čierny lepšie, treba mu dať viac času, treba s ním potiahnuť kritickú variantu a netreba mu vždy veriť v takýchto nesumieriteľných pozíciách. Takže nesumieriteľné pozície sú proste tie, kde je na hrane, že či nejaká vec vyjde alebo nevyjde. Či napríklad nejaký útok pešiakmi skončí matom v síckej obrane alebo kráľovskej indickej. Či nejaký vzdialený pešiak, ktorý je blízko pola premeny, sa nakoniec premení alebo nepremení. Pokiaľ to je za horizontom nejakého klasického prepočtu, ktorý na nejakom pentiu v rozumnej dobe nejakých 12-13 ťahov, tak ten počítač môže sa dosť hrubo mýliť. Takže dve veci počítač nevie úplne, a to sú pevnosti a nesumieriteľné pozície. V tých pozíciách by som si dával veľký pozor a viac mu pomohol. Poďme ďalej. No, tretia vec je, ktorá hovorili sme o tom, prvá vec bola tá, že počítač nezovšeobecní, druhú sme teraz povedali, a tretia je, že počítač je objektívny, že vám povie vo väčšej pozícii veľmi presne, že ako to stojí, ale tým, že je objektívny, tak neberie do úvahy to, že šachy hrajú proste ľudské subjekty, to sú ľudia, ktorí sú nutne omylní, pod stresom robia chyby, niektorá pozícia sa hrá ťažšie, niektorá sa hrá ľahšie. A tým pádom aj z pozície, ktorú počítač ohodnotí ako rovnú, alebo približne rovnú, tak je možné vlastne vydolovať strašne veľa ťahov. Je teda strašne veľa bodov. A dajme si ďalšiu ukážku.
je taká klasická tréningová pozícia na slabé pole E5. Určite ste niečo podobné so svojimi študentami dosť často preberali. Je jasné, že biely stojí ako výrazne lepšie, pretože má možnosť niečo vymyslieť na dámskom krídle, kde má takú kvázi prevahu 3:2. Ten jazdec je silnejší na D5 ako stojí na D8. Aj viete, ako ho dominuje, že on berie polia E7, C7, B6 a podobne. No ale tá hlavná otázka je, že je táto pozícia remizová alebo je výhraná. No teraz pozrite sa na to počítač. Počítač vám ukáže 0,58 plus za bieleho. Čo je super. Pretože, a ukáže vám takéto plus rovná sa pod sebou, takúto malú výhodu bieleho, no to vám vôbec neodpovedá na otázku, či je pozícia remizová alebo vyhraná. A to je mimochodom taká tiež ďalšia slabina počítačov, že počítači hodnotia podľa materiálu, pričom zisk materiálu nie je predsa cieľom šachovej hry. Bolo by oveľa rozumnejšie, keď počítače hodnotili tak, ako to už teraz začali vlastne robiť pri zápase Carlsen Kariakin v tom oficiálnom štúdiu. Ukázala počítať, že koľko percent má ktorá strana šancu na víťazstvo. Takže možno by bolo omnoho ako keby presvedčivejšie, keby tu napríklad vám vyhodnotila tá hodnotiaca funkcia nie plus 0,58 pešiaka, ale 63% prebiela. Niečo by to bolo ako také logickejšie, lebo to bolo omnoho viac naviazané na tú povahu tej šachovej hry, na ktorej cieľom je proste vyhrať remizovať alebo remizovať ďalšiu pozíciu. No, čiže ukážem vám toto a nepoviem vám úplne presne, že či je to vyhraté alebo nie, ale zároveň, keď pustíte dva počítače hrať túto pozíciu, čo nie je taký veľký problém, to sa dá spraviť v Chessbase alebo vo Fritzovi, že dva enginy pustíte proti sebe, no a necháte ich to hrať, nejaké bleskové party alebo dlhšie party, tak zistíte, že čierny remizuje všetky party, proste, ak dáte čas. Čiže je to objektívne to úplná remiza, táto pozícia. Lenže, ako som hovoril, je to remiza, ale to je taká lepšia remiza pre bieleho, pretože ten čierny musí riešiť o mnoho zložitejšie problémy, aby túto pozíciu udržal. Takže si dajme chvíľku času a napíšte mi, že aký je plán bieleho, aký je plán čierneho. Kľudne kratučko, kľudne iba fragmentálne nejaké veci, ktoré vás napadnú a dáme to nejak spoločne dohromady. Takže napíšte mi, že čierny naťahol, že ako by sa mal brániť a čo sú tie hlavné hrozby, ktoré ten biely ako keby musí riešiť. Je samozrejme, že táto vec je naozaj lepšie pre bieleho, lenže od určitej šachovej úrovne proste chcete mať istotu, chcete vedieť, ako to stojí, a chcete vedieť, ako sa bráni, ako sa útočí, ale proste, keď sa do tej pozície napríklad dostanete alebo niečo podobného. Dobre, či pán Horák hovorí, že biele by mal prebiesť kráľ na D5. To samozrejme je pravda. Zároveň je pravda, že čierny by mal brániť tomu prevodu. Čiže čierny určite pôjde kráľ C6, pokiaľ bude môcť, alebo kráľ E6. A bude brániť tomu prevodu kráľa na D5. Dáte ešte nejaké ďalšie nápady? Čiže pán Lukáš píše, že bolo fajn spraviť F2, F4.
Tu si dovolím nesúhlasiť až tak, po F2, F4 čierny a pravdobne vzal na F4 a ten jeho strelec by trošičku ožil. Možno by sa dostal aj jeho strelec sám na E5, ten strelec lepšie strelec E5 a z tej úplne pasívnej figurky by sa stala taká, no nie rovnocenná, ale by sa blížila rovnocennosti tá strelec na E5. Takže F2, 4 by som veľmi nerobil pravdepodobne. Možno sa to dá pripraviť pomocou G3, F4, ale potom by asi pešek H2 bol taký izolovaný, niekedy potenciálne slabý, takže nie som si istý. Áno, no pán Kopec Vladislav veľmi dobre hovorí, že na C6 kráľa nepustí, pokiaľ natiahne C4 a B5, lenže potom nepustí vlastného kráľa na C4, kde ho potrebuje. Takže hrozba pre toho bieleho môže byť, teda pre toho černého môže byť skôr A4 a B5, než C4 a B5, aby to bolo C4 dosť bolo prázdne pre kráľa. Ale dá sa spraviť napríklad aj to, že a s tým súhlasím, že bude spraviť, že A4, B4, A5, prevedie kráľa až na A4, potom spraví C4 a potom spraví B5 a niekedy to bude hrať na to, že ten pešek na A6 je slabý. Vezmem viac z B4, ak ho tam napadne. Má podľa vás černý sa skúšať hrať G6, F5, alebo sa má ťahu F7, F5 vzdať a hrať to pasívne? Naozaj taký typický deň F7, F5 alebo nie. Samozrejme tak, aby to pešeka nestratil, to bolo úplne. Pán Milan Petáš hovorí, že áno, je tu niekto, kto hovorí, že nie. No, zase, že zatiaľ sa nikto neprihlásil. My sme túto pozíciu s jedným zbrancom, ktorý je silný medzinárodný majster analyzovali pomerne podrobne, dokonca ho hral proti počítaču, to si ešte vysvetlíme, ako sa to robí, tak aby to malo zmysel. A dospeli sme k názoru, že F7, F5 tú úlohu čierneho sťažuje. Že aj keď je to objektívne stále remíza po nejakom G6, F5, tak vlastne čo ten čierny nič nedosiahne na tom kráľovskom krídle, ale vytvorí si, keby, ako povedal pán Strašil, že ďalšie slabiny, alebo proste dá tomu bielému jazdcovi ďalšie možnosti skákať okolo toho kráľovského krídla. Hra sa nevyhnutne presunie na dámske krídlo, kde biely bude skúšať teda presadzovať B4, B5 v nejakej verzii a pokiaľ budeme čierny veľa slabín na tom kráľovskom krídle, tak sa môže stať, že biely skočí do toho tábora svojim jazdcom, keď sa vezme z D8 a niečo vezme. Takže o mnoho asi najpresnejšie, ako túto pozíciu ubrániť, je spraviť H7, H5, G7, G6, tým sme vybavení na kráľovskom krídle, všetko, čo sa pohne na kráľovskom krídle, vymením a potom preskal na C6 a urobiť 1-2 presné ťahy, ktoré ubránia pešeka A6. Zhruba takto by to mohlo vyzerať, ale musíme mať samozrejme istotu, že niektoré vnikajúce pešekové koncovky tam ubránite a tak ďalej. No slovom, ale ako myslím si, že objektívne túto pozíciu to máte ako samostatný nájazd v hokeji, že túto pozíciu by, čo ja viem, 2 alebo 3 z 10 veľmajstrov prehrali, že bieli proste spravili v tejto pozícii 6,5 boda z 10 napríklad. Čo není málo samozrejme, a čím je úroveň nižšia, tak tým samozrejme tie šance bieleho môžu aj stúpať. Takže a toto vám počas vôbec nič nepovie, dokonca vám napríklad nepovie, že či F5 je väčší problém alebo nie je väčší problém, pretože pre jemu je to jedno, on tie nejaké šachy odskoky jazdca vykryje
ale človek je rád, keď je safe a keď to nemusí riešiť. Takže poďme ďalej. No, ako sa od počítača dozvedieť strategické vlastnosti pozície? Toto je veľmi dôležité. Počítač vám hodí nejaké hodnotenie, ktorým povedzme nesúhlasíte, ale nerozumiete, že prečo vám hovorí. Chcete zároveň si pripraviť niečo proste, pripraviť si nejakú hodinu a chcete povedať o tej pozícii, ktorú chcete ukázať svojim študentom viac ako biely stroj lepšie, čierny stroj lepšie, ale vlastne neviete, že čo by ste o nej zároveň povedali. To nie je žiadna hanba, ani ja to často neviem, takže sa snažím zistiť pomocou počítača o tom čo najviac a mať nejakú určitú istotu. Tak poďme sa pozrieť na tú ukážku. Zase bielými hrá v tréningovej partii Sergej Movsesian, čiernymi je môj zverenec. Čierny je na ťahu. No, v tejto pozícii vlastne čierny veľmi rýchlo prehral za pár ťahov, môžeme si ukázať možno partiu, tak relatívne zbežne. Čierny prehral, keď zahral B6, dajme poď. Zahral B6, poďme ďalej. A B6, dokonca strel z D8 skúsil. Že vidíte, že z tej hry čierneho takú ako kvázi netrpezlivosť. Že má nejakú pozíciu, ktorá je v podstate obecného charakteru, jasné, že bielý je opretý o tie biele polia, ale v princípe není možno dôvod robiť takéto úplne drastické veci, že dať pešiaka a ešte potom zložito doberať. Teraz bielý získal veľkú výhodu po jazdec F3, ale aj bez jazdec F3 to, čo zahral, bolo fajn. Dáma C2, pokryl sa na F2 a postavil z B6. Jazdec F3. Pardon, môže brať D6, teraz vlastne takticky mu to vychádza, že F2 nevychádza úplne, čiže zahral, že berie D6, dáma B5 a teraz myslím F3, ak sa nemýlim. Áno, a v podstate má pešiaka viac, čierny to ešte raz skúsil nejak zaútočiť. Spravil, že F4, zrazu bol E4, bielý dáma G6, čo už je taký sebevedomý ťah celkom. Dáma E2, teraz sa vrátil bielý bežal na D2. Teraz F2 stráca nejaký materiál, lebo ešte tam dáma E6 šach, čiže beža F6, teraz zahral dáma G7 šach. A skončil s dvomi pešiakmi viac. Kráľ G7. Beža berie to. Čiže takto váš zverenec prehrá pozíciu, ktorú môžeme sa vrátiť do úvodu ukážky, do toho úvodného postavenia. Tak teraz váš zverenec prehrá takúto pozíciu, o ktorej máte taký, povedzme, povrchný dojem, že by mala byť za čierneho horšia, pretože proste má zlého strelca a bielý oprený o tie citlivé polia. Čiže to prehral, opticky stojí teda výrazne zle, no a pustite si na to počítať, že počítač vám povie 0,10, že rovná absolútne, že bielý má mini výhodu. No a teraz tomu nerozumiete, dívate sa na to a hovoríte si, ako je toto možné? No, aké máte možnosti, čo by ste o tom mohli zistiť? No, najskôr si skúsme teda na to prísť vlastnou hlavou. Napíšte mi do chatu, že aké faktory podľa vás môžu súvisieť s tým, že vlastne napriek slabosti bielých polí v tábore čierneho, ten čierny vlastne stojí vyrovnanie. Aké faktory by to mohli byť? Napíšte mi, možno to nejak spolu dáme dohromady. Čierny na ťahu, aké faktory by to mohli byť?
Takže to 4 je ťah, to nie je úplne faktor, ale ďakujem. Je to dobrý ťah. Čiže pán Holasek hovorí, že čierny má slupce, že má celkom aktívne veže, že má centrálne piežce. Môže byť. Dajme si ešte viac nápadov a potom sa to pobavíme. Máme tu hovorí, čierny ovláda slupce C a F, biel nemá ako vniknúť do pozície čierneho. Dobre. Máte ešte iný nápad ako čiernu kontrolu slupcov? Veľmi dobre. Pán Petr hovorí, že bieli pešeci stoja na čiernych poliach na dámskom krídle. To je, áno, to je dôležitý faktor, že v niektorých variantoch ten pešek A5 je citlivý, pretože také normálne pokrytie ťahom B2, B4, ktoré bolo stabilné a fajn, sa oslabuje pešeka C3. Takže pešek A5 vyslovene je citlivý a pešek F2, ak to vlastne skúsil ten môj študent v tejto ukážke, ten pešek F2 je tiež trochu problematický. Takže áno. Dobre, posúme sa trošku ďalej. Myslíte si, že napíšte mi, že komu vyhovuje výmena dám v tejto pozícii. Keby som zo šachovnice teraz zobral obe dámy, a čierny bol na ťahu, komu to vyhovuje? Bielemu alebo čiernemu? Pán Hlasek hovorí bielemu, niekto vezme pán Stračil bielemu, niekto by si vzal stranu čierneho? Zdá sa, že niekto. Dobre. Priatelia, keby sme vzali dámy do šachovnice, uľahčí sa čiernemu. A to preto, že čierny král z G8 veľmi rýchlo príde na E6, čo teraz nie je veľmi dobre, možno dostal nejaký mat, a čierny král na E6 vlastne príde ako D6, tak D5 a stáva sa do toho, s kráľom na E6 sa stáva ten král veľmi silnou figurkou a čiernomu sa uvoľnia nejaké ďalšie veže a proste nejaké ďalšie figurky na nejaké fungovanie. A bielý není schopný dať tak rýchlo tak do hry svojho kráľa. Čiže najsnažší ťah, ktorý čierny navrhuje, je dáma C4 a tvrdí, že bielý mal zahrať niečo ako dáma B1 a proste uniknúť tou dámou a radšej si ju nechať. Táto logika je to logické celkom, pretože čierny má slabšieho kráľa. To znamená, o výmene dám rozhoduje obvykle postavenie kráľov. Keď čierny má slabšieho kráľa, to sa môže stať, že keď skončí dáma na E6 alebo dáma pieše skloň F5 alebo niečo, kým ten bielý kráľ je o niečo predsa bezpečnejší s tým pešekom na to 2. No, a keď si sa pýtate sami seba takúto otázku, že čo poviem môjmu zverencovi, že vyhovuje výmena dám bielemu alebo nevyhovuje, no tak najjednoduchšie, čo môžete urobiť, je zobrať si chess base, dať si position setup, nastavenie pozície, nakopírovať na túto pozíciu a tie dámy fyzicky vybrať z tej šachovnice a pustiť na to stroj. Keď vám stroj povie, že čierny je OK, alebo ešte viac OK, ako je tu, tak viete, že to je v poriadku. Komu vyhovuje výmena všetkých veží? Ale teraz pozor samozrejme tak, že napríklad, že vezmeme všetky veže preč a čiernu dámu dáme na B8 a čierny bude na ťahu, aby proste čierny nemohol okamžite spraviť D6, D5. Takže v obecnej pozícii, kde tá čierna dáma nepomôže okamžite zahrať D6, D5, komu vyhovuje výmena všetkých 4 veží? Tak, bielemu alebo čiernemu? Som zvedavý na vaše názory. Tam hovorí rady bielemu, dobre. Hovorí niekto čiernemu?
Micúka tiež hovorí bielemu a majú obaja pravdu. Dama plus jazdec je strašné kombo proti dama plus strelec, takže keby sa toto stalo, tak biely proste získa dosť značnú výhodu a je proste zložité pre čierneho sa brániť. A zase, ale keď chcete mať istotu, no tak to proste otestujete, nakopírujete si do chess bázy, vyberiete dané figurky a pustíte na to na 30 sekúnd stroj a viete. A nemusíte rozmýšľať, proste viete objektívne, ako to je a potom to rozmýšľate už iba o tom, že akým spôsobom to tomu svojmu zverancovi vysvetliť tak, aby ste ho nepomýlili strategicky, ale aby naozaj to odôvodnenie, prečo je to správne, bolo pravdivé. A napríklad pán Micúka to hovorí veľmi správne, že dama plus jazdec je nebezpečnejšia ako dama plus strelec, čierny má slabšieho kráľa, šance bieleho to zvyšuje. Čiže čo môžete urobiť s takouto pozíciou, obecnou, strategickou? Môžete jednak teda urobiť nejaký zápas s počítačov a dívať sa, že na typické veci, napríklad ten manéver kráľ král E6, by ste proste, keby ste dali 10 partí, počne hrajú proti sebe, vy môžete kľudne spať, alebo si zájsť na večer, alebo potom sa iba pozrieť na tých 10 partí, tak vidíte, že niektoré nápady sa opakujú, napríklad vymeniť dámy a kráľ na E6. A viete, že to je typický manéver v tej pozícii, môžete o tomu zberovi odporúčiť, môžete teda zverancovi odporúčiť, môžete nad ním dumať a tak ďalej. Nemusíte ho ale sami vymýšľať, pretože ste ho keby vydestilovali z tej pozície. V podstate, keď na tým rozmýšľam, tak ako ten počet sa dá prirovnať k nejakému prístroju, napríklad k seizmografu, alebo k tlakomeru, ktorý vám proste vyhodí nejakú informáciu o tele, ale tá diagnóza tej choroby alebo toho zemetrasenia, či sa neblíži, tak vlastne je na vás. Podobne to funguje aj ten počítač, že on vám vyhodí nejaké dáta hrubé o tej pozícii, ale je na vás, že akým spôsobom si ich spracujete a či spracujete správne alebo nie. Aj dobré dáta sa dajú zle odvysvetliť samozrejme. No ďalší faktor, ktorý je hrozne dôležitý, ktorý tiež môžete kedy otestovať týmto spôsobom, je, že ten jazdec na E1 ešte nie je na D5. Znamená, čierny má nejaké 3 voľné ťahy, aby niečo z toho pozíciou svojho urobil. Keby sme napríklad vymenili jazdca E1 a bežu na D5, že beža by bola na E1, jazdec by bola na D5, tá pozícia bola prečo veľmi, veľmi ťažká, pravdepodobne na hranici prehry. Takže napríklad, keby sa pýta, a to samozrejme tiež môžete urobiť cez tú funkciu, pozrieť sa, ako sa zmení hodnotenie a tak. A zase si môžete sa spýtať zverenca, že je táto pozícia rýchla alebo pomalá? K ktorej strane vyhovuje pomalá hra, k ktorej strane vyhovuje rýchla hra. Keď vám povie, že bielemu vyhovuje pomalá hra, no tak teda bielemu vyhovuje, nie, čiernu vyhovuje pomalá hra, tak ho musíte opraviť, pretože keď sa táto pozícia bude hrať pomaly a nič konkrétneho, taktického sa nestane, žiadna výmena, žiaden tlak zo strany čierneho, tak ten jazdec pomalečke doputuje na D5 a tá pozícia sa výrazne zlepší. Tak tieto veci môžete povedať o tej pozícii, váš zverenec bude o mnoho múdrejší, ako bol predtým a ako by bol, keby ste mu povedali, že tá pozícia je vyrovnaná a nepýtate sa prečo, pretože počítač to tak ukázal. No tak to je samozrejme veľmi málo. A počítač vám naozaj pomôže tým, že môžete meniť materiálové pomery v tejto pešekovej štruktúre, alebo že môžete spraviť nejaké zápasy počítača a vidieť typické manévre a môže naozaj pomôcť. Poďme ďalej. Dave, je to, že Pavel Rimovský is having question, tak môžeme odpovedať, neviem, jak to funguje. Keď tak napíš do chatu, že čo mám urobiť, alebo... Aha, OK, dobre, ak to bol preklad, tak ideme ďalej. Ako vyhľadať strategickú tému, ktorá vás zaujíma? Chessbáza ako taký najpoužívanejší šachový program má veľmi dobre vyrobenú filtrovaciu funkciu pár. A je pre trénera veľmi dôležité, keď hľadá nejaké príklady, aby ho dokázal ako užitočne používať. A budeme proste hľadať podľa takých tých častí tej funkcie, ktoré sa až tak často nepoužívajú, a to je podľa materiálov.
manévrov, podľa na posledné, že poďte so slabým polom na D5. Tak poďme na to. Tak prvé povedzme, že ukážeme si tú funkciu, ako vyzerá celá. Čiže keď si otvoríte, ale dosť malá, ja sa ospravedlňujem, ja som nerobil asi úplne ideálny tento obrázok, ale myslím, že to všetci, alebo viacerí z vás veľmi dobre poznáte. Keď dáte Ctrl plus F v akýkoľvek databáze, tak vám sa vytiahne takáto maska filtrovacia, kde môžete strašne veľa vecí spraviť, vyhľadať podľa bieleho, čierneho, podľa ratingu, podľa roku, podľa všetkých možných vecí. No ale vlastne keď sa pozriete úplne hore, po to Filter Games, tak tam sú jednotlivé lišky, že Game Data, Annotations, Position, Medals, Material a Maneuvers. Obvykle, alebo väčšina ľudí, ktorých poznám, tak na 95% vyhľadávajú iba vlastne v tejto úvodnej časti, kde je to Game Data vlastne, a tam iba ako sa napíšu bieleho čierneho supera, alebo nejaké takéto veci a niečo proste takto nájdu. Ale my si ukážeme iné použitie tejto funkcie. Poďme ďalej. Napríklad chcete hľadať pozíciu, kde za chvíľočku, kde bude voľný pešiak pred polom premeny. Tak jedno z takých dobrých trikov, ako to urobiť, je, že otvoríte lištu Maneuvers, čiže manévre. A teraz problém je ten, že to nie je jeden konkrétny pešiak, jeden konkrétny manévr, pretože sa môže stať A6, A7 alebo B6, D7, alebo C6, C7, alebo D6, D7, alebo E6, D7, proste tých pešiakov, ktorí postupujú na 7. radu, môže byť až 8. Samozrejme, môžete to tam nahádzať všetko, alebo vás to stáť nejaký čas. A v tom prípade by ste vlastne vedľa toho políčka, ktoré je vyfarbené tou modrou, tak napravo od neho je také, že white, black, tam si zvolíte, že či ide o bieleho, alebo o obe farby, či to má byť pešiak, alebo niečo iné, z akého pola kam a tak ďalej, a tak ďalej. No ale taký hack, alebo taká vychytávka, ako to urobiť je, že máte tu takú drobnú vec, alebo drobnú možnosť, že promotion, premena, či došlo k premene vlastne v tej partii. Ako vidíte, ona je ako jediná zakliknutá v tej maske. A vlastne tá logika za týmto vyhľadávaním je, že nejakú časť pozícií, kde ten pešiak bol takto ďaleko, nájdete proste najjednoduchšie tým, že došlo potom niekedy v budúcnosti k nejakej premene toho pešiaka, ktorý bol na 7. rade, tak sa potom niekedy premenil. Tak sa tam šuchnete, teraz, ja neviem, obmedzte si to podľa ratingu, aby ste nastali úplne slabúčke partie, takže dáte čo, ja viem, 2300 alebo 2500, alebo koľko chcete za obe strany a vyskočí vám, ja neviem, 1500 partí alebo 150 partí s pozíciami, kde došlo k premene pešiaka a v tých musíte samozrejme zacúvať, lebo vás zaujíma situácia ešte predtým, ako sa premenil, keď bol ďaleko postupený a môžete za 10 minút proste vybrať, neviem, 10-15 zaujímavých príkladov, kde pozícia bola povedzme približne vyrovnaná, ale jedna strana mala ďaleko postupeného voľného pešiaka. A tu samozrejme zase sa odporúča mať pustený engine, aby ste si mohli veľmi rýchlo overiť, či tá pozícia je približne vyrovnaná, či má zmysel dodávať, pretože ak jedna strana má plus 5, no tak asi sa z toho veľmi naučíme. Poďme ďalej. Toto je situácia, keď váš zverenec vlastne prehral tú koncovku 4:3, keď on mal väžu supernovú väžu a mal to taká akože obecná koncovka, ktorú mal udržať, ale neudržal. Takže ako mu ukázať nejaké iné partie na to? Tak v lište materiál máte takúto pekné možnosti. Ako vidíte tam nabolené, že biely má jednu väžu, čierny má práve jednu väžu, biely má 4 pešiakov, čierny má práve 3 pešiakov, všetky ostatné figurky sú vypnuté. Samozrejme kráľa tam nenájdete, pretože všetky legálne pozície obsahujú práve jedného kráľa za každú stranu. No a teraz si všimnite, že
že potom, ak ste si vlastne z toho ako výkladu navolili tie figurky, tak ešte dokola je strašné množstvo ako ďalších vecí, ktoré môžete postláčať. Ako vidíte, ja tam mám začerknuté iba ignore colors, to znamená, že keď napríklad sa stane, že čierny má 4 pešek a bielý iba 3, tak chcem, aby to našlo tiež, bude mať dvakrát toľko pozícií, že to je jedno. Takže potom tam je ignore colors. Ale ešte tam vlastne úplne dole, úplne vpravo dole začerknuté, že one wing, to znamená, že chcem, aby tí bežci boli na jednom krídle. Môj zverenec ich mal na jednom krídle. Alebo sa tam môžete dať both wings a potom vám vyskočí nejaký voľný pešek na dámskom a kráľovské postavenie. Alebo nejaké takéto veci. Máte tam možnosti, že či tí bežci majú byť blokovaní alebo nemať blokovaní, či policia obsahuje rôznych strelcov alebo rovnakých strelcov, či je tam nejaký voľný pešek alebo nie voľný pešek. Tam, kde máte výkričník, napríklad doubleci, že má byť dvojpešek, výkričník double že nechcete, aby tam bol dvojpešek. Takže môžete si veľmi pekne takto pomôcť a vyhľadať takmer akýkoľvek materiál. Ešte tam taká zaujímavá vec, že je tam že length, dĺžka v dolnej tretine a tam si vlastne môžete dať, že ako dlho má tá pozícia sa vyskytovať v tej partii. Lebo napríklad nepotrebujete ukážky, kde sa začala nejaká výmena, v tom okamihu vznikol ten materiál, ktorý vás zaujímal, ale potom tá druhá strana dokončila tú výmenu a vlastne ten konkrétny materiál, ktorý ste chceli, tam bol čo ťah alebo ťah aj pol, no tak z toho sa aj naučíme, takže si tam môžete dať, ja dám minimálnu dĺžku, čo aj 5 ťahov, aby proste som mal istotu, že v tom materiáli, ktorý som chcel, vlastne sa udialo niečo aspoň minimálne zaujímavé. Takže takto si nájdete napríklad koncovku 4:3, no a teraz poďme na to najťažšie, že ako nájsť pozíciu so slabým polom na D5. Môžeme ďalej, Dave. No, tu môžeme použiť funkciu annotations a do toho textu vlastne tá logika za tým je taká, že pokiaľ je dobre komentovaná partia a niekde je slabé pole D5, no tak očakávame, že nás na to komentátor upozorní. Napríklad napíše do toho komentáru vetu Black suffers because he has got a weak square on D5. Alebo proste nejakú anglickú alebo nemeckú vetu tohto typu. No a čiže očakávate, že sa tam vyskytne nejaké že slabé D5 alebo weakness on D5 alebo tak. Dá sa vyskytne samozrejme viacero verzií. A tento text akože skúsite nájsť a dosť často nájdete pomerne rýchlo dosť slovne komentovaných partí na danú tému. Niekedy to funguje, niekedy to nefunguje, ale akože ja mám celkom dobrú úspešnosť, lebo veľa partí sám aj komentujem, takže si viem predstaviť, že tam tí komentátori asi tak napíšu do zúfalstva, keď už nevedia, čo majú napísať, tak napíšu proste nejakú takúto vec. Iný spôsob, ako by sa dalo na to ísť, je vyhľadať si variantu, ktorej viem, že je tam často bývajú slabé pole na D5, napríklad B33 je svešníkov, tam vlastne čierny robí E7, E5 a dosť často sa to stáva. Alebo snájsť celú Sicílsku a dať si manéver, že chcem, aby čierny spravil E7, E5 alebo E6, E5, tým pádom, že pešák C tam pravdepodobne nie je, tak je veľká šanca, že to, čo dostanete, bude veľmi veľa slabých polí na D5. Čiže toto vám vlastne pomôže takáto funkcia. Čiže ako vidíte, a ešte tam sú aj iné možnosti samozrejme, ale iba som vás chcel navnadiť, že hrajte sa s tou funkciou Filter Games. Dosť často nájdete akože celkom zaujímavé poklady za relatívne krátku dobu, lebo tá funkcia je naozaj dobre spravená. A niekedy vám to nevyjde, samozrejme, niekedy vám to vyjde perfektne. Postupom času získate určite dobrú skúsenosť a vaša príprava na tréningy bude vlastne hodne jednoduchšia. Samozrejme, všetci z vás majú, alebo väčšina z vás určite má doma spustu šachových knížiek. Výhoda tohto prístupu je, že môžete ukázať vašim zverencom veľmi ako partie, ktoré sú napríklad z ich ligy, alebo partie, ktoré sú rok alebo 2 roky staré, alebo partie, kde bol konkrétne Carlsen, alebo niečo proste, že nie ste otrokmi tých 5-6 príkladov, ktoré sa opakujú v každej strategickej príručke, môžete si nájsť tie svoje. Poďme ďalej. Ako používať počítač na analýzu party?
O tomto sme vlastne celkom dosť hovorili. Použite počítač na vyhľadanie chyby kritickej pozície, presne tak, kde sa mení hodnotenie vlastne počítaču, tak tam je chyba, to si treba označiť a tej pozícii sa treba ako špeciálne venovať. A potom je také zaujímavé, že slovne si popíšte, ako druhu je chyba, o tom sme sa nebavili zatiaľ. A zo všeobecnosti o tom sme sa vlastne osprávali, že musíte vždycky tomu svojmu zverencovi dať nejakú všeobecnejšiu znalosť, než úplne, že konkrétne meso tu si mal hrať A6. To je proste strašne málo, z toho sa niečo naučí. Poďme na 6. ukážku. Táto pozícia je z mojej praxe. Ja som bol biely, môj súper, ktorý je zároveň môjim zverencom a je silný medzinárodný majster slovenský, mladý chalan, bol čierny. A bolo to také hlúpe, samozrejme, sme mali útorok tréning a v sobotu sme sa takto stretli za šachovnicou. No, táto pozícia je s bielým náťahom, ja som zahral A2, A4, prosím, urob to. A to som musel ukázať, že ten ťah A2 a A4 sa stal, pretože teraz viete, že čierny má možnosť berie A3 en passant. No a teraz je vlastne otázka, ktorá je dôležitá, že či to má čierny zobrať a hrať tú pozíciu otvorenú, alebo ju nemá hrať otvorenú. A má to takto nechať. Kto je za blokovanú pozíciu, nech mi napíše, že je za blokovanú pozíciu, kto si myslí, že berie A3 je správny, a napíšte mi, nech vidím, aký je pocit v sále. Čo si myslíte? Má to čierny brať pasívne a nebrať na A3, ale má brať na A3? Nebrať, hovorí pán Pavel Večera, dobre. Katka vraví, asi nie. Pán Horák vyhral blokovanú pozíciu. Dobre. A pán Strašil by zobral, výborne. Ale táto situácia ešte nie je až tak ako jednoznačná, pretože aj berie A3 sa dá hrať, aj dá sa ako keby nebrať a stáť. Lenže, teraz poďme spolu rozmýšľať, čo to znamená pre toho čierneho nebrať. Keď čierny nevezme, tak vlastne biely zahra F2, F4 skôr či neskôr a potom bude preskupovať pozíciu na tom kráľovskom krídle svoju tak, že bude hroziť proste niečo urobiť. Nie je úplne jasné čo, lebo je to tá pozícia čierneho je solidná po nejakom F7, F6 a prevode jazdca B7 na kráľovské krídlo stojí relatívne solidne, ale proste biely má viac priestoru, je to také nepríjemné, lebo nie je jasné, či prerazí alebo nie. No teraz počítač vyhodnenie plus 0,4, ale my už vieme, že blokovaná pozícia pevnosti, tam by som ho až tak nemeril, lebo to sme mali na začiatku, takže vlastne o to sa spoliehať nebudeme, keď to rozmýšľame. A skôr skúsime proste tú pozíciu nejakým spôsobom s tým počítačom hrať, alebo spravíme zápas do počítača, alebo skúsime niečo zistiť. A po nejakom čase zistíme, že tá pozícia zhruba drží, a teda objektívne je asi lepšie pre toho čierneho nebrať. A čierny vzal, vezmi prosím ťa, David. Bude zobrať, teraz berie A3. No a teraz má čierny hrať A5, A4, alebo nemá hrať A5, A4? Druhá otázka. Má čierny hrať A4, alebo nemá hrať A4? Pán Horák praví zatím ne. Je tu niekto, kto si myslí, že to je super? Zahrať A4? Pán Kopec nie. Dobre, nenašiel som žiadneho zástancu ťahu A5, A4 a to je správne, pretože A5, A4 je chyba, tak správne A4. No a teraz posledná tretia kvízová otázka, ako má byli reagovať na tento ťah A4.
Ak by ste odporúčili. Výhoda B4, hovorí pán Strašil. Niekto má iný ťah ako B4 na mysli? Po B4 je výhoda bieleho, viacero ľudí to hovorí. Presne, to sa v tej partii stalo, vie zahrať B4 a má veľkú výhodu. Co máme B4? C berie B4, že berie B4 môžeme urobiť. Vyzerá to nelogicky, že by Bielý mal mať veľkú výhodu, pretože konec koncov ten jazdec na B7, ktorý bol chudák taký skoro vo väzení, tak teraz má krásne pole C5 pre seba. A tiež, keď sa pozriete na to pešeka A4, tak ten je vlastne voľný, keď ten pešek C4 je v podstate slabý, takže vyzerá to, že to sú to samé zisky pre toho čierneho, a skutočnosť je opačná, pretože pešek D6 je slabý, ten pešek A4 je dobre blokovaný strelcom na A3 a Bielý dostal stĺpec B a navyše bude C4, C5. Takže tá iniciatíva Biela sa veľmi rýchlo rozvinie, pričom čiernym zostal strelec H6, H5, ktorý ako keby sa do toho boja nezapoja. Tak poďme rýchlo pár ťahov si ukázať, že ako to pokračovalo. Ak teda máme ďalšie ťahy. Dáma C7, ten bude šokom D3, myslím. Jazdec C5. No, poďme ďalej. Veža B1. Bielý vlastne, keby ukazuje sa, že čierny nie je schopný úplne sa držať na tom dámskom krídle, lebo je tam proste viac figúr. Jazdec berie C5, dáma berie C5. A to je taký zaujímavý moment, že tu Bielý mohol napríklad zobrať na A4, pretože veža nevisí, a z toho na A3 napadá dámu na C5, ale neurobí to, pretože ten pešek A4 vlastne niečo blokuje tie čierne figurky, že veža na A8 nemôže vniknúť do tábora bieleho. Takže radšej normálne to hrá ďalej, jazdec E1 a úplne pomaličky, potichučky sa ako keby vylepšuje. Aha, pardon, tak dávam B2 sa stalo, OK. A tuto čierne sa prepočítalo. Môžeš to rýchlo ukázať, ale nie je to asi nutné. Dobre, stačí možno. Po veža B7 čierny stratí toho strelca na D7 a nie je to úplne super za neho. A dostal za preťahom mat. No a teraz sa dívate na takúto partiu a poviete si, že čo ja vlastne mám tomu svojmu zverencovi povedať. Takže počítač ma upozornil, že jazdec berie E4, teraz ako stratil tú figurku, nebolo moc dobré, a že BA3 bol síce OK, ale vlastne tá pozícia je remíza, a A4 nebolo dobré. Tak sa spýtate sami seba, že, a to je to zovšeobecňovanie, že čo je vlastne všetkým tým trom ťahom spoločné, a odpoveď znie, že až nezdravo veľká aktivita. Že ten čierny ako keby nevydrží sa brániť a kľudne proste nejakým spôsobom tú pozíciu brániť, takže radšej proste túto skúsi obetovať figuru do pešiakov, ako sa teraz stalo, a tam zahrá A5, A4, ktoré vlastne je útočné, ale v tom okamihu čierny by sa vlastne mal brániť. Takže odpoveď tomu môjmu ako zverencovi bolo, že vymyslím si zase meno Jano, ty si nejaký netrpezlivý v tých partiách. A to bol vlastne ako hlavná message tej partie, že ukázali sme si tie konkrétne body, sme analyzovali nejaké veci a tak ďalej, ale to zovšeobecnenie, to najdôležitejšie, to proste to jedna alebo dve veci, ktoré ten študent má vziať, je, že na budúce musím byť trpezlivejší a proste horšiu pozíciu nevyriešim tak, že sa hodím do nejakých zápletiek, pretože pravdepodobne pre mňa nebudú dobré. Dobre, poďme ďalej. Poďme až na tú ďalší slajd. Ako používať počítač ako sparring partnera? Jedna z vecí, ktorá mne sa osvedčila, môže sa vám ako nepáčiť, lebo je to také predsa, z toho ide taký pocit z nejakého scifička, je, že vlastne, keď rozhrávam nejaké pozície so svojím zverencom, tak dosť často používam vlastne, nerobím ťahy, ale robím počítač. Ten dôvod, na čo je to dobré, je ten, že ja mám nejaký štýl, nejaké obmedzenia a niekedy by som proste nevymyslel to
čo potrebujem, alebo čo ten hráč potreboval, môže si tej pozícii stretnúť. A ďalšia vec je, že ja mám voľnosť pripravovať zatiaľ nejaký ďalší príklad napríklad a tým pádom ten tréning ide rýchlejšie a ľahšie. A ďalšia vec je, že dosť často potom vlastne tá informácia pre toho zverenca je, že ak uberá nejakú pozíciu proti počítaču, že má ako keby totálnu istotu, že tej pozícii porozumel. Že keď je po ubraní proti Markošovi, tak Markoš mal slabšiu chvíľku niečo, ale keď proste je schopný vyhrať nejakú pozíciu s počítačom alebo ubrať s počítačom, tak to je veľmi fajn. No a ako to teraz používať? Hrať samozrejme s počítačom bleskové partie alebo proste rozohrať nejakú pozíciu strašne depresívna vec, lebo je tak strašne lepší ako vy. Takže je to lepšie pre silnejších šachistov a pre šachistov, ktorí akože veria tomu, že nielen príjemné veci je dobré robiť v šachu, že najdôležšie je, aby tie veci boli užitočné a sú ochotní ako trošku aj trpieť. Potom je to dobré pre praktikov, ktorí neradi dlho abstraktne uvažujú. To znamená pre tínedžerov, pre ľudí, ktorí naozaj nie sú až takí, potrebujú vlastne nejakú akciu alebo nečítajú až tak veľmi knižky a tak a nechcú sa vám tak ako abstraktne rozprávať do šaku, že čo tu, tak to možno táto varianta, proste chcú mať aj trošku taký tú výzvu, chcú si vyskúšať, že či niečo dokážu alebo nie. Potom samozrejme je lepšie, keď váš zverenec má nejakú keby výhodu. Ja to teda používame na bránenie pozície, tá ukážka bude, že vlastne bude hrať za slabšiu stranu ten môj zverenec, ale vo všeobecnosti psychicky je asi lepšie, že keď má nejakú relatívne značnú výhodu a niekedy môže aj vyhrať proti tomu počítaču. No a veľmi dôležitá, možno najdôležitejšia vec je, že oznámte hráčovi, že do ťahov počítača občas zamixujete slabší ťah a dodržujte to. Ja svojim zverencom často hovorím, že na 10 ťahov 2 až 3 sú slabšie, niekedy to môže byť aj taktická chyba alebo nejaká proste pomerne zásadná chyba. Že napríklad dám svojmu zverencovi na pozíciu, ktorú si uvidíme za chvíľočku, dám svojmu zverencovi povedzme 20 minút, poviem mu, že je 10 ťahov alebo 15 ťahov do časovky, máš na to 20 minút, do tej časovky musíš stihnúť, mať túto pozíciu ešte stále rozumnú aj po časovke, potom dostaneš nejaký ďalší čas, takže týmto je to obmedzené a poviem mu, že hrá proti tebe silný veľmajster, ktorý hrá ako počítač, ale proste pravdepodobne urobí 2 až 3 taktické chyby alebo nejaké chyby v tej pozícii. Je to dôležité pretože keby ste svojmu zverencovi povedali iba, že hrá počítač a vždy hrá dobre, tak on okamžite prestane počítať nejaké zložitejšie varianty, lebo si povie, že počítač to spočítal za mňa. Takže veľmi často robím chyby taktického charakteru, aby vlastne tí moji zverenci boli v nejakom určitom takom strese a dávali si pozor a okamžite vlastne reagovali na veci, ktoré sú aj taktického charakteru. A keď napríklad aj spravím veľkú chybu a ten môj zverenec to nájde, tak poviem, pochválim, vrátim mu to a spravím nejaký iný lepší ťah napríklad. Že nezničím kvôli tomu celý 20-minútový príklad, aby som toto, ale pochválim ho za to, že to našiel. A to je ďalšia dôležitá vec, veľa musíte chváliť samozrejme, je to hrozne depresívna činnosť, hrať proti tak silnému superovi ako počítač, aj keď tam namixujete slabšie ťahy, takže chválte, pokiaľ sa aspoň z polovice vášmu zverencovi podarí to, čo ste chceli, je veľmi dôležité, aby ste mu to dali najavo, že áno, že to je super proste, že sa mu to podarilo, alebo jej to podarilo. A zovšeobecňujte, to je to najdôležitejšie, čo musíte pri práci s počítačom robiť, bez toho tá práca nemá zmysel. Takže dajme si 7. a poslednú ukážku. Toto je pozícia z partie Kramník Ulibin, kde vlastne je to veľmi obecná vec, bielý má 2 strelcov, čierny má 2 jazdcov, teda bielý stojí niečo lepšie. Kramník to vyhral za nejakých pár ťahov. No a teraz vlastne vy chcete, aby váš zverenec, ktorý je silný, aktívny, taktický hráč, ale silný medzinárodného majstra, povedzme, ale vlastne má problém s bránením horších pozícií, pretože nemá až taký vysoký vek a proste neodtrpel si svoje zašachovnicou s nejakými silnými hráčmi, takže veľmi často sa stane, že v horšej pozícii trošku skolabuje. Takže ideálny príklad pre ňoho. Počítač to ukazuje plus 0,2 za bieleho, čiže v podstate rovinu. A teraz vlastne ten čierny musí robiť veľa takých zaujímavých rozhodnutí, napríklad, že či má porušiť tú väzbu jazdcov E4 F6 a zahrať kon C5, či im vadí sa F6